A viete, čo je na tomto paradoxné, že sa uvoľňujú veci, hej, veď aj o tom to je, že už môžu ľudia na terasy, viacej ich je v meste a tak ďalej. A na, mnohým sa to naopak nepáči zase teraz, že či už, či ešte není zavčasu. Ja som bola nedávno na takej rehabilitácii a sedela taká staršia pani vedľa mňa a frflala takým spôsobom, že čo to, koľko je tu už ľudí? Čo sú to? A mladých koľko? A ty nech doma cvičia a taká nerva. A tento ide ako páv. A taký mladý chlap tam išiel a pán sa zastavil a povedal: pani Madarová, na elektroliečbu. A ona musela s tým stiahnutým chvostom vstať, teda aj za pávom odísť na elektroliečbu. Ale prekážalo jej, že tam sú ľudia, že už môžu byť, že ich je viac. No tak, lebo starí ľudia, čo majú robiť, tak sa sťažujú. No. Furt na všetko sa sťažujú. Ale to bola keď je pekne, hodná. Tak je veľmi pekne. Veľmi. Keď prší, tak zase je zle. Zase prší. Jak hovoril, prepáčte ešte, mne to hovoril nebohý Ivan Paluch, môj vzdialený bratranec, že jeho strýko, to bolo pred 100 rokmi, keď vyšiel na ulicu, pozrel sa a hovorí: prší, režim. No, to je väčšiná nespokojnosť. Väčšiná, ale...